Ako ste to kam dali? Ne. Neskutočné, ty vole. 300 vecí naraz. Ne teraz. Prosím ťa, potreboval by som vidieť report produktivity práce všetkých tvojich ľudí v tíme. Stres a zvládanie výziev patria ako každodennej manažerskej práci. To, ako ich zvládate, ako ste v nich stabilní, sa odrazí na to, akým spôsobom vediete ľudí. A hľadáte odpovede na otázky, ako získať stabilitu, rovnováhu svojej osobnosti. Týmito otázkami sa budeme zaoberať na prvej časti Akadémie skutočného manažmentu. Ako pracovať s víziami a stratégiami tak, aby zohľadňovali neustále zmeny na trhu. Ako budovať zdravú firemnú kultúru a stimulujúce pracovné prostredie pre zamestnancov. A ako vtiahnuť ľudí do diania a zvýšiť ich angažovanosť a motiváciu. To sú niektoré z otázok, na ktoré budeme hľadať odpovede a budeme ich diskutovať na druhej časti nášho rozvojového programu. Martin, prišiel zase nejaký report, že zase treba urobiť niečo, vyplniť nejaké tabulky v Exceli. Niekto si tu vymýšľa hore report nad report a akože celkom sa zdá, že nevedia, že my máme inú robotu ako reporting. Juro, som rád, že si prišiel kvôli tomu reportu, ja som si to všimol. Ja keď som sa na ten mail pozrel, som sa rozčulil. Potom som ho začal čítať vlastne a uvedomil som si, čo chcú. Pozeral si sa vlastne na to, čo vlastne oni chcú od nás. Tie štandardné situácie v rámci komunikácie so svojimi ľuďmi, zadávania úloh, spätnej väzby, tie zvládate, ale čo s tými neštandardnými, takými ťažšími, keď sa vám ľudia krútia, namietajú, kto si čo zas vymyslel, presne ako ste videli. Na to dostanete odpoveď v ďalších dvoch častiach, kde vás inšpirujeme, ako elegantne zvládať tieto situácie. Ďuri, ten nový postup, podľa ktorého máme riadiť jednotlivé projekty, akože dobre to znelo na začiatku, veľmi pekne to bolo vysvetlené aj s užitkami, čo všetko nám to prinesie, len my sme v takom ťažkom chaose z toho. Ľudia sú frustrovaní, nevedia, kde čo dohľadať. Fakt sme z toho začíname byť veľmi frustrovaní. Ďakujem, že mi to hovoríš, Marek, a ďakujem za tvoju otvorenosť. Je to úplne prirodzené a normálne, že keď sa robí takáto veľká zmena, ako sme sa my vydali, tak pritom prežívame rôzne a nie úplne najpríjemnejšie pocity. Možno by som bol rád, keby si mi povedal, čo by ti pomohlo, alebo čo by tomu tvojmu týmu najviac pomohlo v tejto situácii. Uskutočňovanie zmien je jednou z najnáročnejších manažerských situácií, ktorú prežívame. Pretože súčasťou zmien sú rozličné pocity ľudí, nie vždy pozitívne a našou úlohou je tú zmenu zrealizovať a doviesť do konca. Pokiaľ hľadáte inšpiráciu, nájdete ju v 5. časti našej akadémie.